Čaute, ahojte, volám sa Peťo a vystupujem pod DJ-ským pseudonymom Divergent. K hraniu ma priviedol vlastne jeden moment, kedy bola situácia, kedy sme sa nemohli stretávať a nemohlo sa vlastne chodiť do klubov, lebo boli všetky kluby zatvorené. No a vtedy vlastne ma napadla taká myšlienka, že chodíme na akcie a prečo si vlastne spraviť svoju akciu doma. A to bolo vlastne Vianoce, jeden rok, kedy som sa rozhodol, že začnem s tým pracovať, tak som si na Vianoce kúpil takú základnú výbavičku DJ-skú. Do Silvestra som sa naučil hrať a prvú akciu, vlastne takú súkromnú, sme si spravili na Silvestra. A odtedy ma to drží a pomaličky to rozvíjam. Mám asi viacero obľúbených žánrov, nie je to úplne jeden, ale so žánrami, s ktorými ja osobne pracujem, tak je Afro House, Organic House, Melodic Techno, Trance, ten ma celkom baví, a techno, ale nie už také, že hard techno, ale také tie komerčnejšie, ktoré majú ešte nejaký ten rytmus, je tam aj nejaká tá melódia. To je také moje, do hard styleov, do hard techno už moc nejdem, to už nie je úplne pre mňa. Hral som už vo viacerých kluboch, 3-krát som hral v Bizare v Nitre, v domácom klube, bol som 2-krát napríklad v Zlatý Moravci a Kvadratone, bol som hrať v Aldea klube, mám aj nejaké spolupráce v nejakých nitrianských podnikoch, kde chodím hrávať. Samozrejme hrávam súkromné eventy, kde si ma volajú hlavne kvôli štýlom, ktoré hrám, nehrám akože klasické nejaké oslavy typu Moravánka, Mašinka, ale skôr tie veci, ktoré ma zaujímajú, ktoré ma bavia. A sú už ľudia, ktorí to ocenia, zavolajú ma a spolu sa vždycky dobre zabavíme. Pre vlastný event som sa rozhodol hlavne kvôli tomu, že ako chodím po týchto aj súkromných akciách, aj nejakých takých eventoch, na ktoré ma pozývajú, tak vidím, ako na to ľudia reagujú, a bol by som rád, keby všetkých týchto ľudí dokážem spojiť v jednom mieste, kde sa dokážeme dobre zabaviť, kde sa dokážeme uvoľniť a užiť si daný moment, danú atmosféru. Ja by som bol najradšej, keby ľudia na mojom evente zažijú ten pocit toho spomalenia. Spomalíme trošičku čas, hlavne kvôli tomu, lebo je teraz taká doba rýchla, všetci sa ponáhľajú, všetci chcú všetko rýchlo. Moja predstava je taká, že v ten deň alebo ten večer, kedy sa zídeme, tak sa čas trošičku spomalí a my si užijeme chvíľu od začiatku do konca. Začneme zľahka, pomaličky, v pomaličkom rytme, postupne si budeme nasávať atmosféru, zrýchľovať tempo a hlavne ten moment, aby si ľudia užili emócie, hlavne, lebo na to sa zabúda, aby sme si užili ten moment, tých ľudí okolo nás, aby sme sa samozrejme dobre zabavili, dobre si zatancovali, a hlavne, aby sme mali na čo spomínať, takže to je to, čo by som rád, aby ľudia zažili na mojom evente. Konkurencie sa nebojím, lebo tu nikoho v podstate nevnímam ako konkurenciu, z toho titulu, že každý, aj umelec, aj každý človek, ktorý tu niečo robí, či už je to služba, alebo samozrejme DJ, každý ten človek je individuálny a každý tvorí niečo iné, každý má nejakú inú energiu, ktorá dokáže prilákať iný druh ľudí. Ja sa skôr na to pozerám aj na tých chalanov, ktorí tu okolo nás pracujú, robia nejaké už eventy úspešné. Skôr to vnímam ako inšpiráciu, takže konkurenciu tu moc nevnímam a držím každému palce. Ja si osobne myslím, že každému sa môže dariť a každý môže uspieť v tom, čo robí.